Vítajte v Centre bezpečnej jazdy na Slovakia Ringu, v prvom a jedinom profesionálnom centre na Slovensku. Centrum pozostáva zo 4 špeciálnych moduloch, na ktorých trénujeme základné krízové situácie na cestách. Súčasťou centra sú aj moderné klimatizované učebne. V rámci našej ponuky kurzov sa zameriavame na osobné motorové vozidlá, nákladné vozidlá, motorky a špecializovanú techniku. Kurz Autoštandard je určený pre všetky vekové kategórie a vodičského oprávnenia skupiny B s cieľom nielen nájsť limity seba, ale aj svojho vozidla. Na module rovina trénujeme základné krízové brzdenie na 3 rozdielnych adéznych povrchoch z rozličných rýchlostí. Dôležité je, aby som pri krízovom brzdení nielen správne sedel za volantom, ale aj vyvinul maximálny tlak na brzdový pedál. Súčasťou roviny je slalomová dráha, kde trénujeme spolu s účastníkmi kurzu manévrovateľnosť vozidla a prácu rúk na volante. Modul kopec je určený predovšetkým na vyhýbací manéver spolu s krízovým manažmentom brzdenia. Modul kopec má 7% stúpanie a 7% klesanie spolu s ľavotočivou zákrutou. Cieľom modulu kopec je vyhnutie sa prekážke v priamom smere a zvládnutie nedotáčavosti pri prejazde zákrutou. V opačnom výjazde smere do kopca sledujeme trakciu jednej alebo oboch náprav. Modul kruh nám slúži ako simulácia nedotáčavosti vozidla, jednoduchosti povedané je to šmyk predných kolíes alebo prednej nápravy. Tak ako na všetkých moduloch, aj v rámci kruhu máme špeciálne nátery, ktoré nám simulujú extrémne podmienky v zime. Súčasťou kruhu sú aj vodné steny, pred ktorými sa účastník kurzu musí vyhnúť pri prejazde zákrutou. Cieľom modulu kruh je naučiť účastníkov kurzu nielen zvládať, ale aj predchádzať nedotáčavému šmyku. Modul odtrhová plošina, ktorý je zameraný na zvládnutie pretáčavosti vozidla, v jednoduchosti povedané šmyk zadnej nápravy. Na module odtrhová plošina, ktorá slúži na simuláciu pretáčavosti vozidla, respektíve šmyku zadnej nápravy, trénujeme spolu s účastníkmi nielen správne zvládnutie, ale aj správne reakcie. Pri pretáčavosti je dôležitá samotná reakcia vodiča, to znamená nielen ako sedí, ale ako rýchlo manévruje so svojím volantom. Modul odtrhová plošina je vybavený špeciálnym náterom, tak ako všetky moduly, ktoré nám simulujú extrémne podmienky v zime.